Minule som od vás dostala takú zaujímavú otázku na niektorej sociálnej sieti. Som si ju zapísala, že sa k nej dostanem, tak teraz nadišiel ten čas. A otázka bola, čo odlišuje amatéra od profesionála, respektíve ako sa stať známejším. Určite je to dobrá, zaujímavá otázka, skvelá téma, ktorá môže byť aj motivačná. Takže skúsim sa nad tým nejako zamyslieť po svojom. Lebo ja osobne som nejako nad tým ani nepremýšľala, ani som nejak nepracovala na tom, teda pracovala, ale nejak, že úporne, že chcem byť známejšia, aby moje meno bolo medzi ľuďmi nejak uznávané a zapamätateľné. Samozrejme, že je dôležité sa vypracovať a dať o sebe ľuďom vedieť, ale byť známejším, to už sa možno nejako silou, mocou nedá, lebo všetko má svoj vývoj a svoj čas a keď človek na sebe pracuje a robí to, čo má rád a to, čo má rád, tak to aj robí, tak sa to môže nejako časom odzrkadliť. Keď som bola malá, tak som kreslila to, čo ma baví, to, čo sa mi páči. Zvieratka, komiksy, neskôr portréty, obľúbených hercov, spevákov, postupne rôzne fantastické nejaké námety, komiksy, som to spomenula, komiksy, tých som vytvorila veľmi veľa, dokonca som aj písala rôzne básne, prózu, všetko to skončilo v šuflíku, až na poslednej výstave, kde sa mi aj nejaké básne podarilo uverejniť a sem tam to hodím aj na svoj Facebook, na svoju stránku k tým obrazom, ktorým som sa niekoľko rokov venovala, figurálnym. Takže stále som robila to, čo ma baví. A po strednej škole som sa rozhodla to aj študovať. Takže bol veľký rozdiel, že vlastne z obchodnej akadémie som prešla na výtvarné umenie ako pedagogicko-výtvarný ako smer. Nie ako pedagogická škola, ale ako humanitný odbor. Čiže výtvarná výchova a umenie. A keď som skončila štúdium, tak som urobila svoju prvú samostatnú výstavu s abstraktnými obrazmi, lebo pred 20 rokmi bola abstrakcia niekde inde, by som povedala, ako teraz. Teraz už sa abstrakcia chápe viac ako taký dekoratívny prvok do moderného interiéru. Aj o tom som písala články do časopisov, moderné bývanie a tak ďalej. Popri tom som začala kresliť portréty a prišiel záujem od ľudí, že sa im moja tvorba, ktorú som začala propagovať na sociálnych, prezentovať na sociálnych sieťach, sa ľuďom zapáčila a chceli odo mňa svoj obraz, nejaký portrét alebo abstraktné dielo na želanie. A tedy som si povedala, že áno, týmto smerom sa chcem uberať. A po rôznych pracovných skúsenostiach som v roku 2010 sa začala venovať už iba maľbe a vlastnej tvorbe. No a čo tým chcem vlastne povedať je, že to, čo som povedala vlastne na začiatku, že všetko má svoj čas. Nedá sa to na silu. Ak robí človek to, čo miluje, tak by to robil aj zadarmo, dá sa povedať. A je dôležité sa odprezentovať, dať to na sociálne siete a tak ďalej. No ale k tomu sa dostaneme. Chcela by som povedať najprv o kľúčových rozdieloch medzi amatérom a profesionálom. Prístup je prvá vec. To znamená, že amatér, budem hovoriť amatér, profesionál. Amatér tvorí vtedy, keď má na to náladu a
a profesionál aj vtedy, keď na to náladu nemá. To je už vlastne úskalie toho, že keď je človek známejší, želaný a ľudia chcú jeho tvorbu, tak to už nie je iba o tom, že teraz mám chuť a na budúce budem mať chuť možno mesiac alebo týždeň. Už si tam treba urobiť nejaký harmonogram práce. S tým prichádza ruka v ruke zodpovednosť. To znamená, že kým amatér skúša, tak profesionál už má nejaké termíny, už komunikuje so zákazníkmi, s ľuďmi a tak ďalej. Investícia do seba je tretia vec, teda vzdelávanie, zabezpečenie si kvalitných materiálov, výstavy. To je investícia. Výstava to je už vlastne, keď chcete dať o sebe vedieť nielen na sociálnych sieťach, ale už zrealizovať riadnu umeleckú výstavu a niekde vám to odsúhlasia v nejakej galérii, povedzme v nejakej umeleckej kaviarni. Môžete začínať aj takto. Nie každý sa dostane všade do rôznej galérie, aj ja mám svoje limity, úprimne povedané, takže to sú tie investície, na ktorých tiež treba pracovať. Viditeľnosť, to je posledná štvrtá vec, to znamená, že kým amatér si kreslí rôzne obrázky, pretože ho to teší a odklada si ich do šuflíka, tak profesionál už ide s týmito prácami von do sveta. Cesta k tomu, aby bol človek alebo umelec známejší, má tiež svoje úskalia. Jedna vec je budovať si vlastný štýl a to je to, čo som hovorila aj v predošlých videách, čiže byť rozpoznateľný, podľa čoho vás ľudia spoznajú, že áno, toto je Jožko, toto je Katka, tento človek, jeho tvorbu poznám, oslovuje ma, má takéto námety, takúto farebnosť, takúto techniku, takýto rukopis a tak ďalej. Potom je to prezentácia, to znamená, že ako som hovorila, nie robiť tvorbu len pre potešenia do šuflíka, ale výsť s kožou na trh, vytvoriť si web stránku, sociálne siete, zorganizovať nejakú menšiu, možno aj zúčastniť sa nejakej skupinovej, malej, nejaké výstavy, nejaké kaviarni, spolupráce a tak ďalej. Čo sa tých výstav týka, tak napríklad aj tu v Bratislave je niekoľko príležitostí, väčšinou sa za tie výstavy aj platí, takže to už súvisí s tým, že je to taká investícia do seba. Dôležité sú príbehy, takže človek vyjde s obrazmi ako s kožou na trh do sveta, ale tým pádom dáva vedieť aj o sebe a ľudí zaujíma nielen to dielo, príbeh toho obrazu, ale aj príbeh toho umelca, kto to maľuje, prečo to maľuje, kto stojí za obrazom. Takže áno, to znamená aj odprezentovať nielen svoje diela, ale aj samého seba. Posledná vec na tejto ceste je trpezlivosť, nič rýchlo kvasené nie je dobré, pečené holuby z neba nepadajú, ako sa hovorí, a slava nepríde zo dňa na deň, ale konzistentnosť je dôležitá, pretože konzistentnosť je jedna z tých vecí, čo vytvára meno. Ja by som k tomu ešte tak možno doplnila, mi napadá teraz, že je dôležitá aj komunikácia s ľuďmi, nielen vydať svoj obraz niekde na sociálnu sieť, na svoju cestu po sociálnych sieťach, ale komunikovať s ľuďmi. Keď sa ľudia potom začnú pýtať o tom obraze, alebo človek sám môže o tom obraze niečo napísať, nejaké 3-4 vety, nejakú esej, ale prečo ten obraz namaľoval, čo ho k tomu viedlo, čo ho oslovilo, ukázať svoju odbornosť.
No a na záver možno taká myšlienka, že profesionál nie je ten, kto sa narodil s talentom, ale ten, kto vytrval. Ak moju tvorbu sledujete dlhšie, tak vidíte, že aj ja mám nejaký svoj progres a venujem sa aj rôznym témam, rôznym námetom, aj rôznym videám, kde sa snažím povedať nielen o sebe, ale niečo zo svojej skúsenosti, zo svojej tvorby a myšlienok odovzdať ďalej. Takže aj týmto spôsobom, ak už máte nejaké skúsenosti, nejaké vzdelanie v danej veci, tak v danej téme vo výtvarnom umení, tak môžete podávať tieto skúsenosti ďalej. A tak vlastne ukázať, že viete, čo robíte. No a na záver naozaj vytrvať a byť konzistentný a mať nejaký progres a zachovať si samého seba, neopakovať sa po iných, ale ísť si svojou cestou a tá konzistentnosť a vytrvalosť vlastne prináša svoje ovocie, lebo tak ako ja mám nejaký svoj príbeh, ktorý verím, že ešte bude pokračovať, tak si myslím, že to je vlastne kľúč k úspechu. Lebo ak už niekto sa po niekom opakuje a kopíruje nejaké postupy, nejaké výtvarné prístupy, tak ľudí to časom ako keby prestane zaujímať a aj ten človek sa sám unaví. Takže vytrvať a veriť a hlavne ešte by som možno poznamenala, že aj robiť niečo pre ľudí. Nebrať to tak, že maľujem preto, aby som ja bol známejší a bol tam niekde v slovenskej smotánke alebo tvoril umenie pre umenie, ako sa hovorí, aby som bol v galériách, ale čo z toho? Aby to umenie, ktoré vytvárate, aj skutočne tým ľuďom niečo dalo, aby obsiahlo to, po čom túžia, čo chcú mať doma, prečo vlastne sa maľujú portréty, prečo sa maľujú nejaké obrazy, aby to tomu človeku, ktorý sa na ten obraz bude dívať, niečo dalo. A nad tým sa tiež treba zamyslieť. Takže nielen ja, ale tvoriť pre druhých. To je vlastne, povedala by som, že aj také poslanie výtvarného umenia. No a vidíme sa opäť o týždeň.